dobrý deň. Vítajte pri 4. dieli školských novín. Dnes vás budú aktualitami z poslednej doby sprevádzať Timea Ondisová a Klára Šmidová. Tak sa príjemne usaďte a my prejdeme k prvej akcii. Dňa 34. sa konal extravagantný deň. Extravagantný deň sa často spája aj s dňom bláznom, kedy sa majú žiaci obliec čo najvtipnejšie, alebo teda čo najextravagantnejšie. Vždy sa teda medzi žiakmi nájde množstvo superhrdinov, princezien a iných nezvyčajných postav. Tie najlepšie vám priblížia naši reportéri. No, toto mi dosť trvalo, lebo mám objednaný výber a mám sa svojím pomôcť, takže ďakujem. Dneska tu máme osmáčky, čo ste presvedčené? Za mechanika, medicine a neviem, za moju sestrenicu. Koľko vám to trvalo, že ste to vrátili? 5 minút. Nic, to bolo veľmi. No dobre, chlapci, co sa tu máte za kostýmov? Vy ste fakt akože extrém, no? Takže máme na sebe GP-čkový odlož na motorku, ten helmu, to sa vozá na závody. Ja mám na sebe motokrosový oblek, okrem trička dres nemám a Já mám na sobě takový speciální spouště, který je proti vodě, aby jsem stále utopil. Kedy ste prišli? Z druhej ceny. A poviete nám, že za to ste oblečení? Ja som za DJ-a. Mechanika? Za to ste oblečení, každý vypadne, ne? Ja som si oblečený. Za Spider-Man. Za Spider-Man. Za Spider-Man. Dobre. Ty? Scary movie, dobre. Za Anku. Áno. Za Fipkovú. Krásne. Druhá poučová. Za mazovistá. Dobre, fajnové kostým. Koľko vám to trvalo? Ja nie som minútu. Ja som to mňa všetko toto. Áno. No dobre. Čo to máte za kostýmy vlastne? Povedzte mi. Ja som futbalista. Ja som Ronaldo. Áno. Ja som taká dievčina, trojnáčka. Ja som hokejbalistka. Ja som plavívačka. Ja som šata. Taký šiatak môžeme. A? Ja som Ramsey. Tak, čo to tu máte za kostýmy? Ja mám pyžam. Máte také pyžamové? No, ďalej. Ja nie som videl, mám také skoro. Ty máš, to sú také maškátne nejaké. Ja som vždy. Ako aj po minulé roky, aj tento rok sa uskutočnil zber papiera. A to dňa 14.5. Počas celej akcie pomáhali deviataci, ktorí prišli následne aj ďalšie 2 dní poupratovať zberný dvor.
stredu 22.5. sa uskutočnil 16. ročník Záhoradskej olympiády. Zúčastnilo sa 15 škôl a žiaci predviedli schopné výkony v skoku na diaľku a na výšku, vo vrhu guľov a v behoch, či už na 60, 300, 800 alebo 1000 metrov. Presné výsledky nájdete v popise tohto videa. – 24.5. sa konal casting na súťaž s názvom Škola hľadá talent. Do súťaže sa prihlásilo množstvo žiakov, aby predviedli svoj talent. Bolo tam viacero tanečných a hudobných vystúpení, no aj recitácie, spev či rýchle skladanie kocky.
básli o mravčekoch a o svrčkovi. Bolo to v lete. Na lúkach žili si kvietky v šťastných hrách. Prilietali k nim mušky, lienky, motýle, vášky i pilné včielky. My sme tvoji dlžníci. Zaužila táto v kvetnici. Zodvihni úsle, prosíme ťa, pričaruj lúky po medviedia. Rád zahrám, riekol, úsle vzal a hral, a hral, a hral. Že sa ešte musíš trošku asi dotrénovať, ne? Keď budú spívať a mluvila o tak, že vyhrajú, ja to vím úplne na spamäť. Áno? No super, takže máme teraz pesničku od koho? To má odelo. Dobre. A teda budeš spievať a kapela, to znamená bez hudobného doprovodu, len sám. Máš trému? Trému, troška. Nebojíš sa? Nevadí. Tak, predávame ti slovo, nech sa páči. To záleží, jak to je rozkladané, ale drží sa podľa jedného návodu. Kde si ho našiel? Vygooglil? Na YouTube. Dobre. A teda záleží podľa toho návodu, keď sa držíš, takže tam sa nejaké kríže zo začiatku skladajú, že kedysi som ju vedela poskladať, dneska by som dala možno jednu stranu, ani sa nebudem namáhať. A trénuješ každý deň? No, každý deň. Áno, a ešte nejaký iný hlavolám máš ráda, alebo len Rubikovku? No, Rubikovú kocku, tých mám asi 15. Všelijaké takový 7x ten trojuholník. Mám rád takové násoboxy, alebo takové. Takže pripravím, pozor. No a hodinky sa mi vymazali. Teraz. Totálne. Takže takú ľudovú notu, to by sme mali zavolať aj pána učiteľa Šutora. Alebo vnútili najprv, teraz už to robíte pre radosť, musíte. A môžem sa spýtať, aký je teda rozhodnuté veľkosti? To už nám vysvetľovali. Ale, dobre, vysvetlili pánovi učiteľovi ešte raz. Toto je tenorová flauta, ona je taká trochu väčší, potom je ešte o tejto menší altová a ľudská má malúcu flautu. Takže super, ako budete skladbu hrať? Dobre, tak sa tešíme, poďme na to, princezna.
Oni toľko nevieme, že sú takí talentovaní. Ešte raz opakujem, aby si niekto nemyslel, že teda ja sa tam predvediem a nikto nám nepovedal nič, jak sme dopadli. My sa musíme poradiť, sčítať body a potom v pondelok vyhlásime, dáme si na všetkých zavolať aj tanečníkov aj hudobníkov a vyhlásime, kto postupuje do ďalšieho kola, to znamená, že vystupuje pred rodičmi a pred verejnosťou. Dostali sme sa ku koncu 4. dielu školských novín. Ak sa ešte pozeráte, asi to znamená, že vás tento diel zaujal. Oceníme hociakú podporu, či už v podobe lajku, odberu alebo prezdieľania. Naše ostatné sociálne siete nájdete v popise videa. Ďakujeme, že nás sledujete. Pre školskú televíziu Tima Ondisová, Klára Šmidová. Dovidenia.